V sobotu ráno sa odchádzalo z vlakovej stanice a cesta, to je tá najobávanejšia časť každého animátora. Tie možnosti a to, čo sa môže pokaziť, je nepredvídateľné. Prežiť strastiplnú cestu a dostať sa na tábor je pre animátora veľkým potešením. Už ráno na stanici sme si všimli, že za nami idú nejakí dvaja divní chlapíci v skafandroch. Varujú nás, že tam, kde ideme, vybuchol reaktor. Že je to tam nebezpečné. No my im neveríme, veď trepú blúdy, veď musíme pokračovať v ceste na chatu. Nechápem, ako to ignorovali. Veď ich už vo vlaku varovali. Všetkým je predsa jasné, čo sa tu stalo. Vybuchol jadrový reaktor a hrozí katastrofa. A oni si to len takto prídu, no musel som ich varovať a pripraviť. A aby som si bol fakt že istý, že sa im nič nestane, tak som ich otestoval, dal rýchly liek a skafandre proti radiácii. Mýlili sme sa. Fakt je pravda, čo sa stalo. Musíme to zastaviť. Je to len na nás. Sice sme už dostali jeden liek, ale ten nám nevydrží po dlhú dobu. Preto musíme chlapcom dať ešte druhú dávku, ktorá začne platiť až po istej chvíli. Dovtedy musíme chodiť vonku iba v skafandroch. Dnešné do obede bolo trošku také vyhrotenejšie, ale už sme teraz vo večeru trošku kľudnejší, lebo už sme prijali aj liek. Nevieme, čo sa tu s nami deje a potrebujeme zistiť pravdu o všetkom, ale tá nálada v Brusle už je taká aj lepšia, lebo už večer sa aj vystrejali také podmienky a zavolalo sa. Zobudili sme sa do ďalšieho dňa. Na pláne bola klasicky rozcvička. No zrazu sme pred chatou zbadali kufrík. Nevedeli sme, odkiaľ je. Tak sme ho opatrne otvorili. Čakal nás v ňom záhadný list. V liste sa písalo o tom, čo sa vlastne stalo. V našej oblasti vybuchol atómový reaktor. Náš nepriateľ sa to snaží utajiť. Ak by sa to zatotlalo, mohlo by to dopadnúť veľmi zle. Preto treba ľudí evakuovať a oboznámiť ich o tom, čo sa vlastne stalo. Cez telekomunikačné siete to nepôjde. Náš nepriateľ nás môže takto ľahko vystupovať. Preto si musíme zostrojiť vlastný satelit, ktorého súčiastky sú však po celom meste. Preto sme sa po nej vybrali. Ja s našou skupinou sme išli do starého kameňolomu, kde sme našli prvé časti vysielača. Naša výprava smerovala na Kalváriu v Banskej Štiavnici. Celkom dlhá cesta to bola a museli sme dávať pozor, aby nás nenašiel nepriateľ. A tam sme našli ďalšie časti vysielača. Našli sme 6 častí vysielača a 2 schémy. Jedna schéma bola roztrhaná a v 2 obálkach a druhá bola celá. Chvála Bohu sa nám nič nestalo a nepriateľ nás nezbadal. S deťmi sme sa museli naučiť pajkovať, aby sme mohli postaviť ten vysielač. To však nebolo také jednoduché, keďže schému na vysielač sme dostali roztrihanú. Poskladať nám ju zabralo dosť veľa času. Dobrá, aby to bolo aj použiteľné, neviem, či sú vytvorili dobre. Je 6. Musel zobrať 2 naraz? Auto? Vysielač?
Konečne sa zotmelo, môžeme ísť osadiť vysielač. Snáď si nás nikto nevšimne. Rýchlo, rýchlo. Vidíte ostatné baterky. Zapni lampu, Kubo, rýchlo. Podarilo sa nám to. Spojili sme sa so svetom a dali sme im vedieť, čo sa deje. Haló, elektráreň vybuchla. Dostali sme aj odpoveď na našu správu. Ale hneď za tým ide 347? Dajte papier, daj papier. No v lese niekto je. Wow. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Vidíme svetla, počujeme zvuky. Asi nás našli a sledujú nás. Musíme ísť naspäť na chatu. Je tu hrozná panika. Ja sa bojím. Chlapci, tu na opatrenie kopec. Tá odpoveď je nejaká divná. Číselný kód plus tá druhá schéma, to bude dekoder. Už chápem, čo máme s tými číslami robiť. Ďalšie je 3, 4, 7. 3, 4, 7. 7. Je to 7. Medzi súčiastkami sme dostali aj mobil. A teraz 4 čísla. Podľa mňa by to mohol byť PIN kód. 2, 1, 4, 7, 7, 7. Ja viem. 4, 7. Mal som pravdu. Mobil sme odomkli. V mobile nás čakala správa, ktorú keď sme si vypočuli, zistili sme viac, čo sa deje a dostali sme ďalšie inštrukcie, ako postupovať. Zachytili sme váš signál, vašu správu, ktorú ste nahrali prednedávnom. Vidíme, že ide o rizikovú správu. Ste vo veľkom nebezpečenstve. Radiácia v vašom okolí dosiahla najvyšší možný stupeň. Atomová elektráreň, ktorá vybuchla vo vašom okolí, bola najväčších rozmerov. Radiácia spôsobuje veľké zdravotné problémy, ktoré môžu ovplyvniť vaše životy a aj životy vašich. Tak dnes to bol celkom taký náročný deň. Vydali sme sa jednotlivé skupiny na výpravu, kde sme hľadali komponenty do vysielača. Nakoniec sa nám to podarilo všetko aj tak získať, zmontovať, dať dokopy a informovať našich spojencov o tom všetkom, čo sa tu deje. No ale už sme v väčšej pohode a dnešný deň sme tak zakončili v takom pokoji a som rád, že sme to zvládli. Až ráno sme si všimli, že nám v mobile pristala ďalšia správa, a kde nás informujú, že musíme deaktivovať jadro elektrárne, pretože začína byť také nebezpečnejšie a nebezpečnejšie a zvyšuje sa radiácia. Aj preto sme si museli postaviť bunker, aby sme sa mali kde skryť a aj naši nepriatelia už po nás pasujú, takže je dobré mať nejakú skrýšu. Niekedy je fajn také dlhé palice, že... Našim cieľom bolo náš bunker čo najviac zamaskovať, aby sme znepríjemnili prístup nepriateľom. A preto sme steny vyplnili listami a postavali bariéry. Myslím si, že sa nám to podarilo. Bunker už máme. Hra teda nesmie chýbať. Come on!
Pozor! Začína pádať radioaktívny spád. Naozaj prestáva ma dobrý pocit. Ide sa do tuhého. Treba deaktivovať to jadro a dostať pravdu konečne von. Rukavice, radiácia, špióni. Nie je to jednoduchá situácia. To je dobré. Ja? Netuším, čo sa stalo. Zrazu viacerí sa začali sťažovať na bolesť očí a že slabo vidia. Radioaktívny spád je silnejší, než sa zdá. Už je to ako tak lepšie, ale stále ma z očí bolia. Kúsky grafitov sú všade, ale jadro stále nemáme. Treba ho čo najskôr nájsť. Nám už ani grafitové tyče nepomôžu. Vybereš! 5! Dáme to! Ešte ruka, ten ruka vezme. 3, 2. Našli sme ho, no radioaktivita je ďaleko za bezpečnými normami. Toto bezpečné fakt nie je. Treba ho čo najskôr deaktivovať. Dobre, rozbalte, že ste ono. Takto, daj ho. Tohoto sa bojím najviac. Deaktivácia. Dobre, počkaj, dáme to na druhú stranu. Ale vypadlo! Nesme vám to vypadnúť. Fúch, máme to. Len tak sa nám to podarilo. Výborne! Už to nesvietí! Neutralizovali sme jadro! Našťastie sme odvrátili katastrofu. Konečne môžeme oslavovať. Tak, dnešný deň bol veľmi náročný, skôr tak psychicky ako fyzicky. Podarilo sa nám nakoniec deaktivovať jadro. Bolo to veľmi náročné aj s nepriateľmi za chrbtom, ale dali sme to, objavili sme a spoznali sme pravdu o tom všetkom. Dali sme ju aj celému svetu na známosť, aby aj ostatní sa vedeli brániť. No a keď sa nám to podarilo, tak sme to tak patrične oslávili v takej chlapskej radosti, šťastní, že môžeme tak akože aj spokojne a šťastne sa vrátiť späť domov. Ešte strhnúť skafandre! Áno! Dobre, výborne. Takže vyhrali sme super. Už nikdy nemusíme na tejto práčke